Dneška na memoriálu po druhý raz vyvedzená dzecínska predstava dramského studia Art Keresturského doma kultúry, ktorú po textu Tode Nikoletiča režírala učiteľka Ksenia Boďanec. Predstava na memoriálu bavená 2 dní, že by ju bez húžvy i na mire mohli odpatriť popri keresturských školároch i dzeci, ktorí učia ruský jazyk i zo druhých mestov, kde žijú Rusnáci. Na večer na 19:30 u termínu za odrosnutých bude vyvedzená i mladežská predstava Boing Boing, ktorú po textu Marka Kamoletia za dramský studio Art Keresturského doma kultúry režíral Vladimír Naď Ačim. Pred keresturskú publiku mladé ekipy to druhé vyvodzenie. Jutre na dramským memoriálu Petra Rizniča ďadi bude hostovať predstava zo Republiky Slováckej Žimne vre, ktorú po textu Kataríny Varechovej za teáter pri Fontáni, dramskú grupu zo Michalovcoch, režírali Helena Andrejeva i Jela Timkova.